Vítame vás pri sledovaní dnešného videa. Spoločnosť AgriCS Slovakia, člen skupiny Agrotech Group, otvorila v Sučanoch svoje najmodernejšie stredisko. Táto udalosť však nebola len o nových priestoroch. Boli sme svedkami niečoho, čo sa v histórii nášho poľnohospodárstva stáva málokedy. Slovensko sa stalo dejiskom exkluzívnej celosvetovej premiéry najnovších modelov značky Case IH. Stroje, ktoré boli doteraz vystavené len na najväčších svetových podujatiach v Hannoveri alebo v Rakúsku, zažili svoju vôbec prvú cestu priamo k zákazníkom práve u nás. 4. júna 2026 sme tak v Sučanoch odštartovali novú éru technológií, ktoré určujú svetové trendy. Nové stredisko AgriCS v Sučanoch predstavuje strategický bod pre posilnenie predajnej a popredajnej podpory. Moderné servisné zázemie a naskladnenie originálnych náhradných dielov doplňa rozsiahla showroomová plocha, na ktorej bola predstavená komplexná expozícia techniky pokrývajúca všetky segmenty poľnohospodárskej výroby. Návštevníci si mohli zblízka pozrieť traktory Case IH radov Farmal a Vestrum, ktoré sú obľúbené pre svoju univerzálnosť. Vyššiu strednú triedu zastupoval Maxum CVX a početná rodina traktorov Puma. K videniu boli modely s prevodovkou Power Shift aj plynulými prevodovkami CVX, vrátane výkonnejších verzií Puma 240 CVX a súčasnej vlajkovej lode radu, modelu Puma 260 CVX Driver. Pre najťažšie ťahové práce boli pripravené robustné traktory Magnum 400 a nechýbali ani modely Optum z predchádzajúcej generácie. Okrem statických a dynamických ukážok techniky bol pre všetkých hostí pripravený aj bohatý sprievodný program a chutné občerstvenie, ktoré dotváralo príjemnú atmosféru celého dňa otvorených dverí. Zberovú techniku reprezentoval vlajkový axiálny kombajn 9250 a teleskopické manipulátory. V segmente lisovania boli prezentované stroje na guľaté balíky aj vysokotlakové lisy na hranaté balíky. Okrem značky Case IH boli bohato zastúpené aj traktory Steyr vo vysokých konfiguráciách a výbavy. Závesná technika zahŕňala široké portfólio renomovaných značiek. Pripravené boli kosačky a zhrňovač sípe, mulčovače Tehnos a technika Amazon v podobe ťahaného postrekovača, ale aj veľkého samohybného postrekovača. Na aplikáciu organických hnojív bolo určené rozmetadlo Pichon. Inovatívnu technológiu sejby prezentovala značka Sky Agriculture so svojou sejačkou pre priamu sejbu Notil Easy Drill PE 250, diskovým podmietačom a rozmetadlo na priemyslové hnojiva. Veľkým odborným lákadlom bola špeciálna sekcia venovaná navigáciám a precíznemu poľnohospodárstvu. Odborníci prezentovali najnovšie továrenské monitory Pro 700 Plus a Pro 1200, ktoré tvoria základ ekosystému AFS Connect. Tento systém umožňuje online telemetriu, vzdialenú diagnostiku stroja a pokročilý manažment dát. Predstavené boli rôzne úrovne presnosti korekčného signálu až po úroveň RTK Plus s presnosťou na 2 cm. Boli prezentované ukážky na motorovej brzde, kde sa sledovala korelácia medzi výkonom motora a aplikovanou záťažou v reálnom čase. Záverom sa poďme detailne venovať hlavným hviezdam dňa, ktoré prišli priamo z medzinárodných pódií a prinášajú zásadný technologický posun. Na tejto akcii bola oficiálne predstavená nová generácia a nový modelový rad veľkého Optuma, ako aj kompletne nový modelový rad obľúbenej Pumy. Prvou hlavnou hviezdou dňa a zároveň absolútnou slovenskou premiérou je úplne nová generácia a nový modelový rad Case IH Optum 440 CVX Driver. Tento stroj prichádza na náš trh ako horúca technologická novinka, ktorú mali slovenskí zákazníci možnosť vidieť vôbec poprvýkrát práve v Sučanoch. Prináša zásadnú konštrukčnú revolúciu, pričom si zachováva kompaktné rozmery s excelentnou manévrovateľnosťou, no posúva sa do najvyššej výkonnostnej ligy. Srdcom tohto modelu je ponovom mohutný 9-litrový motor Cursor 9, ktorý kombinuje obrovskú silu s maximálnou efektivitou a nízkou spotrebou paliva. Vďaka tejto špičkovej pohonnej jednotke dosahuje traktor maximálny výkon až 440 koní už pri 1800 otáčkach za minútu. Extrémne pružný charakter motora potvrdzuje fakt, že maximálny krútiaci moment je plne k dispozícii už od 1300 otáčok, pričom konštantný priebeh krútiaceho momentu si motor drží v širokom pásme od 1100 do 1700 otáčok za minútu. Výrazným benefitom pre celkové prevádzkové náklady je predĺžený servisný interval na údržbu, ktorý dosahuje až 750 motórií.
Celková charakteristika motora je navrhnutá pre extrémne zaťaženie, čo počiarkuje nová vysokovýkonná motorová brzda. Tá pracuje na princípe uzatvárania ventilov a poskytuje až o 160% vyšší brzdný účinok než klasické riešenia s výfukovou klapkou. To dramaticky zvyšuje bezpečnosť a výrazne znižuje opotrebenie mechanických brzd pri jazde s ťažkými súpravami vo vysokých rýchlostiach aj pri náročných transportoch. Obrovskou zmenou prešiel podvozok, ktorý musel byť prispôsobený tomuto masívnemu nárastu sily. Optum dostal úplne novú, zosilnenú odprúženú prednú nápravu prevzatú priamo z vlajkového radu Magnum spoločne s masívne posilneným brzdovým systémom. Vďaka týmto úpravám sa maximálna povolená celková hmotnosť stroja zvýšila až na 16 tón, čo zaručuje extrémnu stabilitu a bezpečnosť pri práci s najťažším záväzkým náročím. Bezstupňová prevodovka CVX Drive prešla kompletným vnútorným posilnením hydrostatických aj mechanických komponentov, aby dokázala dlhodobo prenášať tento obrovský krútiaci moment bez straty účinnosti. Luxusná kabína Deluxe prináša automobilový komfort a špičkovú zvukovú izoláciu, kde hladina hluku nepresahuje 66 decibelov. Nové pracovné prostredie definuje ergonomická lakťová opierka multikontroler s plne konfigurovateľnými prvkami a veľký dotykový monitor Infinitium 12. Ten slúži ako jadro pre pokročilú telemetriu AFS Connect, zabezpečujúcu obojsmerný online prenos dát, vzdialenú diagnostiku a presné satelitné navádzanie. Druhou zásadnou novinkou a exkluzívnou trhovou premiérou je kompletne inovovaný modelový rad traktorov Puma. Táto nová generácia prináša prémiové technológie, luxus a konektivitu z najväčších vlajkových lodí priamo do segmentu od 155 do 185 koní. Najvýraznejšou a okamžite viditeľnou zmenou je úplne nová kabína, ktorá poskytuje o 8% viac vnútorného priestoru a vďaka väčšej presklenej ploche ponúka bezkonkurenčný výhľad do všetkých strán. Interiér kabíny bol prepracovaný v prémiovom automobilovom štýle s použitím špičkových materiálov a dôrazom na maximálnu ergonómiu. Inžinieri kompletne prekopali pracovisko obsluhy a priniesli plnú digitalizáciu. Tradičnú prístrojovú dosku za volantom nahradil nový, skvele čitateľný displej na pravom áčkovom stĺpiku kabíny, ktorý prehľadne zobrazuje všetky kľúčové prevádzkové parametre. Centrálnym mozgom celého ovládania je nová lakťová opierka s inovovaným joystickom multikontroler. Tento systém je plne konfigurovateľný, takže operátor si môže jednoducho priradiť ovládanie hydraulických okruhov a kľúčových funkcií presne podľa svojich potrieb. Traktor je vybavený inteligentným riadením výkonu Power Management a plynulou prevodovkou CVX Drive, ktorá prešla vylepšením pre ešte hladší prenos sily. Nová Puma je od základu navrhnutá pre precízne poľnohospodárstvo. Je plne integrovaná do ekosystému AFS Connect s najnovším dotykovým monitorom a prijímačom Vector 700. To umožňuje bezdrôtový obojsmerný prenos dát medzi strojom a farmou v reálnom čase, vzdialenú diagnostiku servisu a navádzanie s presnosťou na 2 cm. Excelentnú produktivitu doplňa hydraulické čerpadlo s vysokým prietokom až 150 litrov za minútu a plná podpora protokolu ISOBUS 3. generácie, vďaka ktorej dokáže náradie aktívne komunikovať s traktorom a automaticky upravovať rýchlosť jazdy. Nové stredisko v Sučanoch jasne potvrdilo, že spoločnosť AgriCS Slovakia a celá skupina Agrotech Group neprinášajú na náš trh len špičkový hardware. Predstavujú predovšetkým ucelený technologický ekosystém, ktorý slovenskému poľnohospodárstvu otvára dvere k budúcnosti plnej inovácií. Práve silné zázemie skupiny, ktorá úspešne pôsobí na slovenskom, českom aj maďarskom trhu, umožnilo, že sme tieto horúce novinky mohli vidieť u nás ako prvý. Obrovský ohlas vzbudila najmä nová Puma, ktorá návštevníkov očarila nielen svojím novým dizajnom, ale predovšetkým technologickým skokom. Je dôkazom toho, že aj naša krajina môže hostiť premiéry najvyššieho kalibru a ukázať svetový pokrok v praxi.